Ahoj, pekný deň. Chcem povedať, ktorý rozdiel predtým a teraz. Predtým ja nemohol chodiť, rozprávať, jesť, cikať, kakať. Teraz môžem, chodím bez palece, postupne lepšie rozprávam. Teraz sám viem veľa vecí spraviť a teraz hľadám prácu, znova sám bývam, starám. Teraz môže cvičiť do fitka. Pozor, musel veľa vecí opýtovať. Pozor, musel každý deň 4 rokov cvičiť a chodiť a čítať nahlas každý deň. Kvôli tomu. A teraz nebude horšie. Čau, pekný deň. Čau.